Za hmlou hustou, takou, že by se dala krájať, a dost možné, že ještě ďalej, je rybníček, zeleníček. Na prvý pohled je celkom obyčajný, ale už na ten druhý tam uvidíte podivuhodné věci. Ajajajajaj, nádhera, nevýslovná nádhera. No, tak to tomu ještě pomůžeme. Tak to. No a je to. Já jsem velmi šikovný. Joj. Příroda je velká čarodějnička. Ale něco celkom maličko tomu chýba. No pravda, že chcelo by to peknou vianočnou pesničku. Já mám zasa vynikající nápad. Pravda, že vytvorím rybí zpěvácký soubor. Tak vstávať, vstávať, leňoši. Vzduch, vzduch, vzduch. Pre pána Jána, rybky sa mi dusia pod ľadom. Som priamo efektné. To využijem. Z toho vytvorím rybí vznášající sa spevácký súbor. Bude to vynikajúce vianočné prekvapenie. Ticho! Prišiel som, aby som s vami nacvičil niečo nevídané. Sústreďte sa! Poďte bližšie. Veď vôbec nič nepočujem. A ideme. Nič nezvyčajné. So speváckým súborom sú vždy problémy. Vzduch, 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 vzduch. Im sa to povie vzduch. Ale kto má preraziť do ľadu poriadnu dieru? No preca vlastne samozrejme ja. To tu ešte nebolo. Ale hlavou ľad neprerazíš. Čože? Oho, keď nie hlavou, čo keby som na to išiel druhou stranou? Thank you.
Tak, dievčatka, koniec mlčaniu. Spustíme niečo trstení Jarikovi pre radosť. Chalúbka zatiaľ zostane prázdna. A potom, až rybky tú krásu dospievajú, ale úplne dospievajú, až potom sa k vám vráti trsteniarik.